je Čuzbus autobus, zdravím vás ho skús a dneska tu máme Cinnamon Challenge. To je, keď som mal tie dve špeciály, jeden som nevidel, čiže to napodobná Sassy to bol prvý a teraz je druhý. Čože Cinnamon Challenge. Dám si vonku túto a mám tu koricu, akože koricu. Ak sa začne dusiť fakt. OK, takže mám tu aj vodu. 3, 2, 1. Nemám dobrú chuť, to má chuť. Ja mám celkom rád kuricu, len ja mám problém menšie z dutina. Ale to sa suší podľa mňa. A možno ma nevidíte, lebo som dosť ďaleko. A toto bolo jediné miesto, kde som mohol natáčať. A tak. What the fuck? A inak sledujte moju facebookovú stránku, na ktorej nájdete, na ktorej sociálnej sieti som, či som na Omeigle. Bol som tak, stretol som si viacerých Čechov a bolo to celkom halus, rozprávali sme sa. A poznali ma, videli môj prvý vlog. OK, ja už neviem fakt čo dodať. Ďakujem, že ste si pozreli tento challenge. Dosť mi bolo dobre ho natočiť, chcel som ho natočiť a ho tu máme. A ešte keď príde takto ku mne, natočíme Čamerbane. Ale to musí najprv ku mne prísť. Takže ja už sa s vami lúčim. A Čuzbus, autobus!